veľa sa toho udialo. 2 mesiace to je dlhá doba, tak len taký prierez, čo sa teda v našej politike stalo. Najskôr prezidentka Čaputová odporúčila Matovičovi, aby prenechal manažovanie koronakrízy niekomu inému. Na čo premiér reagoval, že prezidentka by si mala naštudovať svoje ústavné kompetencie. Potom Matovič vyhlásil o Sulíkovi, že je idiot, zodpovedný za smrť tisícok ľudí, to si ešte pamätáme. Epidemiologom a analytikom, ktorí nesúhlasili s celoplošným testovaním, Matovič odkázal, že sú hlupáci a bludári. Vedci na to odkázali pánovi magistrovi, nech si o nich neotiera hubu. No a potom jeden poslanec Oľano odkázal druhému, že je mentálny kripel, a poslankyňa Záborská navrhla zákonom zaradiť farárov medzi zdravotníkov. Podľa posledných prieskumov by sa víťaz volie prepadol na 10% v tomto čase teda, a takmer štvrtina národa by volila Hlas SD, stranu teda najväčšieho fanúšika operety. No, školácké chyby robia predovšetkým dospelí. Lebo niekomu povedať, že idiot, nie je po slovensky, a väčšina ľudí aj tak nevie, že čo to znamená. My Slováci sme zvyknutí nadávať druhým zvieracími prívlastkami. No, aj chváliť. Lebo aj anatomicky. Aj chváliť. Povieme, že mačička, pipka. Nesmieš vykať pri tom. No. Kráva, kôl. Áno, koza. Krava. Jeden politik náš nazval iného politika manželku bielou kravou. No to je správny Slovák, ktorý vie použiť prírodné prirovnanie. No, takého potrebujeme hovedo jedno. Lebo nemohol je povedať, že je bielý kôň, tak to zmenil. Natoľko bystrý zase on je, aj keď je komunista. Ale je to hrozné, nie takáto. Ja to volám, že odkazová služba. Vieš, že si odkazujú, ako... Ja by som inak... No tak nevedia sa správať. No to je jednoduché vysvetlenie. Ale nedá im to. Že niekto... Vieš, ma nejako napadne, no tak musím okamžite reagovať, odkážem mu ešte horšie.